Těžký zápas, a co se teď honí v hlavě? Uh, myslím, že tie nevyužité šance možno v prvej tretine. Myslím si, že keby sme tam premenili tie príležitosti, čo sme mali, tak sa ten zápas mohol vyvíjať inak. Brněnský golman asi patří ke špici, pocítili jste to hodně? Chytal dobre, samozrejme, ale tak myslím si, že máme aj my dobrých hráčov v našom týme, aby sme vedeli skorovať. Kapitán Komety Fleck ukazuje opravdu, že umí na ledě. Je hodně těžký, náročný spolu protihrať? Samozrejme, tak má svoju kvalitu a predsa len odvedol super robotu na oslabovkách, čo mali, takže samozrejme klobúk dole aj predtým. Za mě díky. V té první třetině fakt byli dlouho jasně lepší, Kometa pak dala ten gól, tak bylo to něco, co vás hodně srazilo tím vývojem? Tak ako hovorím, že snažíme sa celý čas sústrediť viacej na seba ako na druhý tím, takže môžem hovoriť len za to, že trošku sme možno stratili ten momentum v tej druhej tretine a ako hovorím, že tie nepremenené šance prvej tretine mrzia a tá druhá tretina trošku sa z toho poučiť a mať lepší nástup a ďalší zápas. Vy jste tam v té první třetině jednou zůstal úplně sám právě před stezkou, asi si to pamatujete. Co šlo udělat líp v tu chvíli, nebo neměl jste třeba trochu hlavu v dlaních potom na střídačce, jste to nedal? Ako hovorím, bola to dobrá príležitosť. Myslím, že urobil dobrý zákrok. Ako to sa musí nechať, vychytil to tam úplne špičkou korčule, takže určite dobrý save. Přišlo mi, že v té první třetině se s váma Kometa fakt hodně trápila, že jako jste udrželi dost na úzdě, chtěli jste být takový hlavně nepříjemní tady, když víte, jak je rozjetá. Tak vieme, že majú kvalitný tím, vedia si to prihrať, majú silnú presilovku kvalitných hráčov na nej, takže chceli sme mať silný štart a budovať si trošku momentum z tej tretiny. Myslím si, že sa nám to šťastie podarilo, len nám chýbali tie góly. Podle statistik jste poprvé vlastně soupeře přestřídali, ale přesto jste prohráli, tak takový paradox trošku, ne? No, tak ako hovorím, myslím si, že herne sme boli spokojní, bojovali sme, hrali sme a myslím si, že nikto schválne tam nič neodflakol, takže samozrejme mrzí to, hrali sme proti kvalitnému týmu a vyhrali zápas a ideme ďalej. Vlastně kolega z Lajny Řehák, druhý gól za 2 zápasy, tak jaký on vlastně to je klub, přišel ze Švýcarska, jak se vám jeví? Tak mali sme nejaký ten úspech aj v príprave, teraz dáva góly a samozrejme robí tam tú tvrdú robotu a vybojoval nám puky, takže zatiaľ samozrejme sa snažíme, ale myslím si, že musíme naša formácia trošku viac pomôcť tomu týmu. Co říkáte celkově na ten vstup? 8 bodů za 4 zápasy, berete to? Samozrejme, ako hovorím, je to začiatok sezóny. Každý je plne pripravený, bude to náročné. Ten program, hlavne to cestovanie, tých veľa zápasov nakopených kvôli tej olympiáde, takže je to celé pred nami, myslím si, že sme to rozhodli dobre, tak sa teším do nasledujúcich zápasov. Teďka 3 zápasy budete hrát doma, tak je to výhoda, nebo to je nějaký úskalí? Tak samozrejme, že radšej hrajeme pred našimi fanúšikmi, takže na to sa tešíme a ja obzvlášť tiež, takže verím tomu, že prinesieme kvalitné zápasy a dobré výsledky.